Miesto druhé dnes patrí pánu Jakub Zboraj, Patricia Kováčiková, Rečí. No a Michal dobre pozametal, potom nám tu robí takú promenádu po parkete. A toto je jeho posledná súťaž v triede B, pretože víťazstvo dnešnej súťaži si vybojoval v triedu A Michal Roman za sebou. No ja verím, že keď ťa odekorujú, že ešte pozametáte, nezostávam takto jeden stres. A keď pozametáte druhú polovičku parketu, tak začne potom roztancovanie na slovenský pohár na dvoch štandardných tancov. Blahoželáme všetkým párom a tí, ktorí vychádzate, tak vedzte, že pri tejto súťaži pomáhali rodičia a špeciálne poďakovanie patrí aj Agnes Jakar, ktorá pomáhala pri celej organizácii aj odevzdávala ceny víťazom. Takže jeden pokles pre Talent Faktor Denský a jeho rodičov, podporovateľov, všetkých sponzorov, pomocníkov, každému, kto priložil ruku k dielu. Takže zavedáme druhú polku parketu a potom si dáme roztancovanie. Tak chlapci, skúste sa toho vypiť. Aj stupienky víťazov, keby ste dali na bok. Dobre? Ďakujem pekne.